Ja aj to je reklama na Techno. Viem, to keď to hrá, no. Michal Fred? Triste, ten? Áno, Brit, hej, no. Dobre, no.
dobre, drum and bass. To je posledný? Ne. Čiže ešte sú tu viacej? Tu je 10. Je tu 10 takých? No. Ale ja som v tých ďalších ani nebol. Aha. Môžeme ísť pozrieť tam ďalej. Môžeme. Thank you.
si. A tento je kde? Jako? Tento. To nie je tento? Tento, no ale asi to nie je. To nie je nejako tiko, ne? No ne, to není vchod. To není vchod, no.